Zdravím vás z kryptonovej strany na mojom videu na mojom kanáli Cryptonvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach, novinkách a ja som si včera dal voľno skres toho, že tých správ vôbec nebolo na tom markete. Plus vôbec ani market nehýbal, čiže som sa rozhodol, že nebudem to teraz síliť a nútiť. Nezabudnite, pondelok, stredu, piatok budeme mať livestream. Na mojich livestreamoch nemáme žiadny program, čiže funguje to tak ako moje videá. Aj keď je niečo zaujímavé, tak o tom rozprávame, keď nie, tak sa pozeráme na chart, čiže veľa veci sa tam rozbere. Ak chcete, určite príďte na livestreamy. Dobre, poďme teda na market, nech to nepredĺžujem. Market cap nám sedí na hodnote 1,8 miliardy dolár, bilióna dolárov. Čo sa týka Bitcoin dominancie 58,6%. Market je taký, fakt, že nejaký ten pohyb tam príliš zatiaľ teda nie je. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Harmony, ktorí za 7 dní vystúpili 111%, Dent, BitTorrent, Terra Network, Solana, Kusama, Bitmax Token, Stack a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme AMP, IOST, Flow, Near, ARV, Huobi a tak ďalej a tak ďalej. Ale tých lúzrov prakticky nie je až tak príliš veľa. Dobre, čo sa týka chartu, tam sa toho teda príliš neudialo poslednú dobu. Hej, prakticky včera sme mali takýto pád smerom dole na tieto hodnoty. Ja som aj písal, alebo to bolo tu na... Nie, to bolo tuna. Som aj písal na Twitter, že práve vstupujem do longu skrz toho, že prakticky nás podporuje táto línia na dvojhodinovke a na štvorhodinovke to bola, to je práve táto línia, to je stovka, čiže kvôli tomu som dával aj post, že prakticky vstupujem práve do toho daného signálu skrz toho, že sme boli podporovaní práve touto líniou. Neviem, že čo sa tam stalo, ale celkovo môj Twitter to nezobrazil, hej, vôbec nedá nič také. Ja som hneď aj potom na to asi o 15 minút postoval tento môj post z Bybitu a aby sa teda nerozprávalo, že na svoje signály nechodím do tradu, alebo keď napíšem, že idem do tradu, tak aby ste si nemysleli, že to je úplná blbosť, že toto sa stane možno raz za pol roka, keď príde veľa hejtov. Často to teda určite dávať nebudem, čiže tu navidno moju otvorenú pozíciu v pluse a takisto stopka už je v pluse nastavená. Čo bola škoda je, že ma vyhodil práve čo sa týka hodinovky, tak sme mali takýto week, alebo tento week ma prakticky vyhodil z toho tradu v pluse, ale vyhodil ma z toho tradu. Ja som potom aj písal ďalší post včera v noci, že dávajte si bacha, že sme dosť tlačení smerom dole, no dnes to už vyzerá trošička pozitívne. Dvojhodinovka sa nám ťaha smerom hore, takisto aj stochastic RSI sa nám odráža, ten length, celkovo ideme do toho zase prekúpeného teritoria, ale od toho teda, alebo teda štartujeme do prekúpeného teritoria, čož je dobre. Zatiaľ sme teda ešte v tej neutrálnej hodnote 50 bodov. Celkovo aj ten nový indikátor Firefly sa nám dostáva do pozitívnej hodnoty. Takisto VT Cross je prakticky v tej polovičke. Čiže vyzerá to tak, že teraz cena by sa chcela prelomiť minimálne, čo sa týka dvojhodinovky sa začne dostávať a dúfajme, že sa otvorí ďalšia sviečka vyššie nad týmito e-makami a to by mohlo znamenať, že večer alebo teda do večera by sme možno zažili nejaký pekný pump smerom hore alebo nejaký push smerom hore, keďže fakt, že čo sa týka toho daného chartu, tak tu máme asi nejaký takúto schému, čo sa prerazenia týka. Hej. Čiže dúfajme, že by sme sa dostali práve a prerozbili by sme tento trojuholník a proste mali kopec priestoru na to, aby sme išli smerom hore. Čiže celkovo zatiaľ ja sa pozerám teda na EMA a preto som vám aj hovoril, že tie EMA alebo teda Moving Average klzavé priemery sú vynikajúcim nástrojom na to, aby ste videli tie zóny supportu alebo rezistencie, ktoré sú. Hej. Čiže to sú fakt, že jedný z tých najsilnejších, aspoň teda podľa mňa indikátorov plus máme tu aj na 4 hodinovke už signál, aj keď zatiaľ teda ešte nie je potvrdený skrz toho, že by sme mali naskakovať do tradu až po potvrdení. Čiže ja si počkám skrz toho, že to volume je fakt tu nepríliš veľké a ani nie, že volume, ale proste keď si pozriete na tento trojuholník, tak je tu príliš úzka zóna, hej, prakticky vrch toho trojuholníka je 58 800, spodok 56 400, čiže a celkovo tu ten pohyb nie je. Čiže ja zatiaľ teda čakám, kým niečo teda zaujímavé príde. Ak zatvoríme ďalšiu sviečku, alebo ak sa potiahneme na tie vrchné hodnoty a otvoríme ďalšiu sviečku na 4 hodinovku práve pri týchto bodoch zhruba niečo 59 000, tak to bude vynikajúci náznak na to, aby sme vstúpili do tradu, alebo aby som teda aspoň ja vstúpil do tradu. Veľké podobnosti práve s týmito hodnotami, čiže dúfam, že teda sa posunieme
takouto obrovskou sviečkou. Dobre, čo sa týka ešte jednej také poslednej veci, kým prídem na správy, Library TV, ako viete, tam môžete sledovať, môžete byť aj odmeňovaní tam na tej platforme, tak sa rozhodli, že proste končia z Library TV a prejdú na Odyssey. Prakticky je to tá istá stránka, len je to web prehliadač, čiže neviem, ako dopadne ich aplikácia, to som veľmi zvedavý, ale celkovo, hej, žiadne zmeny, len proste je tu trošičku zmien, ale žiadna katastrofa, hej, stále to takisto funguje, ako to funguje. A niekedy to funguje trošička lepšie než Library TV, skrz toho, že tu dávajú všetken developing a kašľu proste na Library TV. No, čiže len také pre info. Dobre, poďme teda na správy, čo sa správ týka, tak Bitcoin dosahuje svoje nové all-time high až na hodnote $100,000 a to práve v Turecku na peer-to-peer burzách. Čiže ono, tá hodnota tam možno vybehla, či to niekto reálne kúpil, to s určitosťou vám povedať nikto nevie. No, čo sa prakticky stalo v Turecku, že turecká líra oproti doláru proste nenormálne, ale že neskutočne dampla smerom dole. To všetko možno hnalo a ten záujem o Bitcoin prakticky vyskočil. Môžete si všimnúť tu na tomto čarte, ktorý strašne blbo screenshotli, ale môžete to nájsť na TradingView, keď sa pôjdete pozrieť líra alebo turecká líra voči Bitcoinu. Tak tam to púšlo strašne, alebo teda turecká líra brutálne prepadla voči Bitcoinu a to je hlavne skrz toho, že proste oni tam majú nejaké problémy a aj to som presne rozprával, že ten Bitcoin nemusí byť nutne ako, alebo teda veľa ľudí nemyslí si, že je to store of value. Ja si myslím, že to má časti, alebo teda pre mňa to funguje ako store of value a to vidno aj na týchto krajinách, kedy nie každý človek sa bude pozerať na to, aby tradoval, aby špekuloval na tom markete, ale ak proste sa niečo deje s tvojou domácnosťou, menou, ktorá prakticky ide do kytek a proste strácate brutálne hodnotu. Venezuela, Argentína, Turecko a x kvantum ďalších krajín. Proste ľudia chcú niekde vobchať svoje peniaze čím skôr, aby teda im nestratila, alebo teda aby im udržali aspoň nejakú takú hodnotu, nákupnú hodnotu tých peňazí, ktoré majú, alebo toho svojho majetku. A preto aj rozprávam, že stále, že myslím si, že Bitcoin je store value skrz toho, že ten vstup je oveľa ťažší do zlata, hej, čiže ja keby euro začalo brutálne padať dole, pre mňa je oveľa problematickejšie zohnať fakt, že fyzické zlato, kým zoženiem niekoho, kým zistím, ako sa to vlastne kupuje, kým mi spraviť nejaké delivery alebo neviem, že ako by som sa k tomu poriadne dostal narýchlo, hej, s nejakou možno väčšou čiastkou peňazí, tak proste by prešlo možno zo pár hodín, možno zo pár dní, kým by som sa dostal k tomu fyzickému zlatu a dovtedy by to euro mohlo spadnúť, alebo teda konkrétne hoc aká mena mohla spadnúť oveľa viac. Čiže preto si myslím, že je to vynikajúce, Bitcoin je vynikajúce store value skrz toho, že vy ten swap do Bitcoinu viete mať za pár minút. Hej, BIM kreditka alebo z bankového účtu si to rýchlo pošlete, aj keď z bankového je to trošičku dlhšie, väčšinou to trvá deň, ale proste kreditkou swipe nakúpite proste nejaký Bitcoin a hneď máte uloženú tú danú hodnotu v Bitcoine. Čiže tá rýchlosť je tam a máte prakticky fyzický Bitcoin, kedy vy ovládáte svoje privátne kľúče. Čiže myslím si, že preto by sme sa mali pozerať aj na takéto veci, že nie stále je to o tom, že rôzne inštitúcie začnú špekulovať na cene, začnú investovať do Bitcoinu, ale proste, že sú tu aj ľudia a krajiny, ktoré majú problém, či už so svojou menou, alebo celkovo niektorí ľudia majú problém, tak sa rozhodnú, že začnú investovať, alebo teda, že presunú svoj čas svojho majetku práve do Bitcoinu. Čiže tu nám máme ďalšie vynikajúce využitie. A teda dá sa povedať, že Bitcoin je stále a stále aj bude store of value. Dobre. Čo sa týka celkovo zaujímavého článku, tak je tu CEO BTC Top, čiže jeden z tých najväčších minerov, Bitcoin minerov, ktorý je, a on povedal, alebo teda sa vyjadril, že Bitcoin zažije peak, alebo ten top marketu v roku 2020, a to konkrétne to dal na september, čiže to je takéto najrýchlejšie obdobie, ktoré on očakáva, že v septembri roku 2020 by sme mali, alebo teda, že by Bitcoin mal dosiahnuť ten svoj peak, to svoje maximum hodnoty, alebo keď to dá na taký ten pomalý time frame, tak hovoril, že jún 2020. Vybral to podľa rôznych indikátorov, alebo teda on sa zameral na rôzne indikátory, ale celkovo ešte dodal takú zaujímavú vec, že nikto nevie, že ako to dopadne, čo sa inštitúcií týka. Hej, prichádza tu stále viac a viac inštitúcií, čiže tým môžu predĺžiť ten cyklus, ktorý tu máme. Celkovo on sa ešte aj vyjadril, ale s určitosťou to
teda povedať nikto nevie. Ešte sa vyjadrovala aj ohľadom miningu, že proste je tu strašne veľký boj, stále viac a viac spoločností chce minovať a nakupovať alebo riešiť nejaké krypto mining farmy a proste, že vďaka tomu, že tu bola pandémia, alebo teda, že ešte je tu stále pandémia, tak tých čípov proste nie je dosť brutálne veľa, čiže to spôsobuje obrovské problémy pre veľkých minerov. Dobre, čo sa týka minerov, keď sme už teda pri mineroch, tak v Pakistane vzniknú dve hydroelektrárne, ktoré budú fungovať alebo teda poháňať Bitcoin mining farmy. Čiže čo sa týka Pakistanu, tak tam je to také všelijaké, že či tam majú schválené alebo schvália Bitcoin, alebo teda nie. Stále je tam taká obrovská otázka, že či to teda zbanujú alebo nie, ale celkovo vidno, že to šialenstvo proste, čo sa miningu týka, tak tu stále je. A pozitívna správa ohľadom ešte ďalšej veci je, že aj Bitcoin nódy rastú a ja už dúfam, že tohto roka alebo v priebehu zo pár mesiacov si postavím svoj vlastný Bitcoin node, ktorý bude bežať nepretržito a môžete si všimnúť, že tu nám máme reprezentáciu tých nódov, ktoré sú v krajinách, čiže v Čechách máte 92, aspoň podľa tejto mapy 92 Bitcoin nódov, na Slovensku to je 21, aj keď tam bolo 23, čiže niektoré možno išli offline, preto ja chcem si zriadiť také zariadenie, ktoré bude v kuse online. Čiže parádna vec, vynikajúca mapa a tá je zobrazená aj tu. Na môžete si všimnúť, že čo sa nódov týka, tak je to tu parádne rozdelené, aspoň čo sa týka Európy a celkovo sa to rozrastá po svete, čiže super vec. Dobre, poďme teda na pozitívne, ďalšie pozitívne správy. 74% amerických akreditovaných investorov, čiže to sú investori, ktorí majú vyše 2-miliónový majetok, alebo vyše 200 000 dolárov na účte na investíciu. Čiže 74% práve týchto investorov sa rozhodlo, že budú investovať do Bitcoinu aj naďalej, alebo teda zainvestujú aspoň niečo do Bitcoinu. Vybrali to z také, alebo bolo to survey, čiže takýto prieskum od Cross Angle, proste opýtali sa len 379 akreditovaných investorov a tí sa prakticky vyjadrili veľmi pozitívne na investovanie do Bitcoinu, aj keď veľa z nich už malo nejakú tú predchádzajúcu investíciu do Bitcoinu a možno to predávali, možno nad tým špekulovali, čiže, ale myslím si, že ten rast inštitúcií tu ešte len príde poriadne a toto sú perfektné veci, ktoré by sme mali vidieť dennodenne. Menšia spoločnosť, kanadská firma, ktorá sa zaoberá, alebo teda korporácia, bytová korporácia Canadian Condo Corporation, tí sa rozhodli, že zainvestujú do Bitcoinu dlhodobo, aj keď tie čiastky sú fakt, že veľmi malé, nakúpili 0,4 Bitcoina, čo nie je taká extrémne veľká hodnota, ale teda nakúpili 0,4 Bitcoina s tým, že sa rozhodli, že to bude dlhodobá investícia na minimálne 10 rokov, čiže vynikajúce správne, tak by ste sa na to mali pozerať aj vy, alebo tak by ste si mali tvoriť svoje portfólio aj vy s tým, že ešte budú alokovať viacero peňazí do Bitcoinu, konkrétne 700 dolárov na mesiac. Žiadne katastrofálne obrovské čísla, žiadna inštitúcia, ktorá prišla a zainvestovala milióny, ale toto je pozitívne. A každý jeden fond a každý jeden človek sa presne na to takto pozrie, že radšej si zainvestujem do niečoho, čo má fakt svoj význam a nebudem sa pozerať na to, že nechám peniaze na bankovom účte, kde mi budú prakticky garantovane strácať hodnotu a budem sa na to pozerať dlhodobo, tak ten náš market môže vyzerať úplne, ale že úplne ináč. Dobre, čo sa týka ešte Bitcoinu, na to, že máme kopec priestoru, aby sme narástli, tak tu nás sa pozrite Bitcoin a jeho kompletný market cap a tu nás si môžete všimnúť Portugalsko, ktoré zatiaľ má taký istý market cap, ako má Bitcoin. Čiže kopec priestoru, aby sme narástli s tým market capom. Uvidíme, že či celkovo s Bitcoinom, hej, a s Bitcoinom a s kryptomenami uvidíme, že či to teda bude ten super cyklus už teraz, alebo teda zažijeme ešte nejaký predčasný bear market a až ten ďalší cyklus bude taký obrovský, že sa to začne naťahovať. To z určitosťou vám povedať nikto nevie. Ja viem, že som určite pripravený na bear market s tým, že už si pripravujem svoje minimálne trading portfólio, hej, ktoré už využijem, dúfam, že teda naplno, keď prídu nejaké prepady a otočenie marketu. Čiže stále tu bude kopec príležitosti na to, aby sme nejako zhodnotili svoje peniaze, či už v bull markete, alebo v bear markete. Je to úplne jedno. Jasné, že bull market je oveľa lepší než bear market skrz toho, že všetci sú pozitívni, všetci sú to the moon, čiže je to také pozitívnejší market, potom ten bear market je taký dostresujúci. Dobre,
Veľmi pozitívne, extrémne pozitívne správy. Zatiaľ neviem, že či je to pravda alebo nie. Bolo to stiahnuté z Redditu. Ja celkovo osobne Xbox nemám, ale vyzerá to tak, že Microsoft dal taký pool alebo taký research, že sa spýtal všetkých ľudí, ktorí hrajú Xbox alebo ktorí majú Xbox, tak dali takýto pool, kde sa prakticky spýtali na určité veci, hej, že platobné podmienky, že čo by sa tam všetko malo zmeniť alebo čo by ste preferovali. Debetná karta, tu 3 about rights, neviem, že čo to je, a ďalej pay with Bitcoin. Microsoft sa opýtal na Xbox platforme, alebo pre všetkých, ktorí majú Xbox, že či by si v budúcnosti vedeli predstaviť platbu napríklad za hoc akú službu, čo bude na Xboxe práve Bitcoinom. Úplne šialená, šialená vec. Zatiaľ to je taký len pool, hej, možno to bola len taká otázka, aby zistili, aby mali nejaký ten prieskum, ale myslím si, že Bitcoin, ak sa dostane do tejto úrovne, celkovo sa dostane aj do PlayStationu a takisto aj na Steam a tak ďalej a tak ďalej, čiže toto je vynikajúca, ale že vynikajúca správa pre celkovo pre Bitcoin skrz toho, že fakt, že hlavne tá generácia, ktorá fakt funguje už online, pre nich je Bitcoin, myslím si, že a celkovo kryptomeny ako platobný portál je vynikajúca vec, čiže toto ma veľmi, ale že veľmi prekvapilo a je to obrovská, ale že obrovská správa. Dobre, ďalej, ako som hovoril, že včera prišli alebo predvčerom prišli takéto správy Skybridge Capital Founder, čiže Anthony Scaramucci, ten sa rozhodol alebo ten sa vyjadril v rozhovore, že Bitcoin určite bude mať 1 miliardu používateľov v roku 2025. Myslí si, že tento market bude len raz a hlavne skrz toho, že proste tých inštitúcií tu ešte nie je príliš veľa a on je veľmi rád, že je jednou z tých inštitúcií, ktorá zainvestovala predčasne, alebo teda on to tak hovorí, hej, že predčasne pri tých daných hodnotách $40,000 zainvestovala do Bitcoinu. Čiže on to vidí veľmi pozitívne, čo sa Bitcoinu týka z dlhodobého hľadiska a vidno to, že proste tomu verí, alebo teda nie, že, ja by som ani nepovedal, že verí, ale skôr, že ide už v tomto markete dosť tvrdo a preto sa rozhodli Skybridge vytvoriť aj prvý trust fund, alebo teda Bitcoin ETF, alebo teda podali žiadosť na Bitcoin ETF. First Trust Skybridge Bitcoin ETF Trust. Čiže asi toľko k tomu. Mám taký pocit, že tých ETF-ok áno, je už trošička viacej než v roku 2017, Wisdom Tree, Nidig, Valkyrie, aj keď Valkyrie to rieši trošička ináč, Vanek ETF, ktorý sa očakáva, že je to taký ten najväčší hráč, ale myslím si, že keď sa schváli práve ten Vanek, tak isto potom schvália aj ostatné ETF-ka, uvidíme, ako to potom dopadne s rôznymi spoločnosťami. Celkovo už aj Grayscale tí rozprávali, že asi teda podajú tiež žiadosť, uvidíme, že ako potom dopadne ten Grayscale Trust Fund. Dobre, ešte jedna z takých z tých posledných správ, Socio pridala do svojich platform, alebo teda vytvorila token pre Manchester City, čiže pre Citizens. Ďalšia vynikajúca vec pre Socio, alebo teda pre Chili's. Ďalej Cristiano Ronaldo dostal ocenenie za svoje kariérne góly, dostal 770 Juve tokenov, čiže on hraje v Juventuse, presto dostal 770 Juve tokenov, tak toho krásne odfotili. Tú čiastku, ktorú dostal tých 770 Juve tokenov reprezentuje nejakých $11,000. Čiže jemu tie tokeny sú tak akurát uprdele, ako by som povedal, ale tak dostal ocenenie, hej, aspoň si to takto odpromovali, čiže veľké promo na prázdnom štadióne, celkovo sa mu nepríliš darí, že vraj v Juventuse, ale vynikajúca pozitívna správa, hej, teda pre Chili's, možno to teda posunie sa dopredu. A toto bola posledná správa, o ktorej som chcel informovať. Nezabudnite, dnes bude livestream, ak teda chcete, určite príďte na livestream, porozprávame sa, len bude to taký chill livestream, hej. Predstavil som zopár indikátorov alebo zopár vecí, čiže môžeme sa vyjadriť aj k tomu, aj celkovo uvidíme, že aké správy prídu, ale dnes by som chcel mať taký chill livestream. Dobre, ja vám zatiaľ prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu, čaute.